70 poštových holubov zmizlo 84-ročnému dôchodcovi z Červenice pri Sabinove. V noci ich z holubníka ukradli zlodeji. Prechovateľia boli holuby dlhoročným koníčkom. Je presvedčený, že krádež bola objednaná. Holubárstvo je pre 84-ročného Jana Dvorščáka celoživotnou vášňou. Poštové holuby chová už od detstva, v noci mu ale celý chov niekto ukradol. Holubníky za domom našiel vypáčené, po holuboch zostalo len perie. To počítam dvaja, jeden to nevzal. To museli byť dvaja. Dôchodca i jeho manželka v noci nič podozrivé nepočuli. Zlodeji pri krádeži použili aj železo, ktoré našli na dvore. S tým železom normálne všetko roztarhali, všetko normálne. Kladka, som ju opravil normálne. Rozťahnutá. Ukradli mu všetkých 70 holubov, hodnotu jedného vyčíslil na 5 eur. Komplet, všetko vyrúcané, vybrakované, nič. Holubár je presvedčený, že operencov ukradli na objednávku, sliepky si so sebou zlodeji nezobrali. To znamená, len prišiel na holuby, bo keď to bol som takýto cigan, alebo co? To znamená, kuri bere perve. Polícia v tomto prípade začala trestné stíhanie pre prečin krádeže a prečin porušovania domovej slobody. Poštové holuby presne vedia, kde je ich domov. Nešťastný dôchodca preto stále dúfa, že sa mu raz vrátia. Buď ich poreže, zničíme ich, alebo odchovám mladá, tak ich zničí. Chovateľ by za dolapenie zlodejov a vrátenie holubov rád vypísal aj odmenu, no zo svojho malého dôchodku si to nemôže dovoliť. Z Červenice pri Sabinove Martin Jedinák, televízia Markíza.